Chceš sa na to pozrieť? No, odfotím toho psa. No je to zviera. Už tam muchy sú okolo. Možno radšej, lebo som taký hladný, že by som... Jablka je to moc tmavé, tak je to pes. Tam to máš zapacha. Čo by som dal teraz za kombajn? Prečo? Rozjebenutý strom. Nohy bez šoféra kombajnom ideme domov, ne? Tak sme na konci 15 minút druhej časti. Sme na druhom povrchu. Dáme 15 minút. druhé povrch. A tu je zastávka. Ďalšie delenie. To by som teraz dal za vodu. Tu ne. To sa nezdá, že je teplo, lebo je asi nejakých, čo ja viem, 15 stupňov, ale... Srnka, srnka, srnka! Slnka. To je v prdele, už je ďaleko. Piče. Hen tam je budka. Na tu som liezol, vieš, že to je? Hen tam je zlatá. Poďme za tou srnou sa rozbehnúť. Volajte aj vy nekonečne dlho Soul Beach. Orange Salad. Vieš čo najlepšie, že mne tie reklamy o tom, že kto mi volal a henté blbosti mi chodia v nemčine. Alebo správu zostrihanú a nezostrihanú verziu. Že rodičom budeme podávať. Čo robíš ty video? No, akože, neviem, v mobile ja ich len tak zostriham. Amatérske. Ja som to robil v Movie Maker tam. Ja, že ty skôr každý budu. Nejaký slapný na to vedí. Mal som to celé, že som natáčal tak, že to stopnilo celé jedno video. Čo to zlopí? Ja pozri sa na tie šlapy, natočí šlapy. Už ani není vidieť ten šamorín. Čo to všetko kvôli Davidovému bicyklu. Áno, ten priebanec. Nebudem hovoriť. Hovoril nám celý obed nás presvičal o tom, že má tam ten bicykel, dojdeme von, kde máš ten bicykel? Ja som zabudol, že ty nesom na bicykel. Ty koľko, ja som sa kvôli tebe trepal z obeda. Tak aj keď nestal za moc. Povie, kľudne nech povie. Je to jedno. Akože ale aspoň máme. Kvôli tebe sme zmeškali ten autobus. 4 km ideme domov po poli pešo. Dúfam, že si to máš dobrý pocit. Ja zapamätám, niekde bývaš. Aspoň máme dobrodružstvo. Tak určite. Pôjdeme k tomu stromu tam. Do škaredy sú uvideli. No. Si ani neuvedomíš. Nie, vôbec. Až potom, jak sa ti začnú rozhovoriť tenisky. Pozerať technológiu. To je ako kontaminát. To rozpúšťa. Nehovorím, že není bohko. Ja nejdou bohko. Ja som v mojich náťach je bohko. Tomu ver, sa mi potia vajce aj ona. Keby máme, ja som to pušťal. Ale divne sa tak potia vajce. Už potom sa to pušťal. Ja som svezal termo ešte, ja mám cez neho a chybové. Dobre má spotené vajce. Keby sem tam dostalo na ivo. Ty rozožral gôl, také one by si tam videl. Len to je normálne cesta. To je ten strom. Koľko vtákov. Vtáky. Na toto je tých vtákov. Hej, dobrý.
Ale to by sme museli vymyslieť inú trasu. Ale fakt, vieš, ak by sme to mohli? Jak by sme mohli ísť do Lužnej, do Šamorína, to je brutálne ďaleko. A buď by sme išli naspäť, akože celodenné, alebo by sme išli za autobusom. No, ale už lepšie obuví. A bez tašiek na chrbte. Vezme vodu a plyny. Co? Aha. Ty máš bližšie do mňa, tu ťa vôbec není počuť ináč. Ani úplne, jak svetelná upratovačka. A potom ešte ten koniec. Toto je. Neviem, že komu sa to bude chcieť kúkať. Asi ma neodprevadíš domov, že? Á, môže. Tak poď. Ja, naši nejsú doma. Nie? Á, mám vyprahnenú chladničku. Mám nezmenú. A však od prvú rodinčka pôjdem. Tiež musím si urobiť svoje biologické potreby. Neviem, na čo ty myslíš. Face? Face po 4 kilometroch po poli. Ty vole, ja mám tam iba v topánkach. A pozri na tie boty do prdele. Mazón. A to snapr... Keby som tu našiel 4 kvajte za prvé, to by som ho uploadoval 4 mesiace. Keby sme dostali aspoň 50 lajkov, ne? No. By sme to spravili tak, že išli by sme z Hamorakova do Lužnej, do Šamorína a naspäť do Hamorakova a po poli. Sice to by nešlo teraz, lebo teraz to bude obilie, to by sa išlo zle. Medzi tie dva domy. Ja vlastne ani neviem, čo ty natáčaš, že čo nenatáča. Šeliat. Takže zo Šamorína sme odšapali až sem. Zatiaľ. Je na 40 minút. Len zo Šamorína alebo aj z Isteru? Z Šamorína. Z Isteru to je 20 minút. A to je už hodinu. Takže celú hodinu ideme zatiaľ. No, sme stále rýchlejšie než autobus. Akurát sme nachodení, jak sme špínali. Ty bola. Prejdem domov, tak sa šľahnem do stopy. Tomu ver. Ja si vyspechnem svoje chodidla a tenisky vyjebem do koša. Hranica medzi polom a trávnatým polom. Som na 2 miestach naraz. To sa nauč. Nevič, ty vole. Treď zeme. Som na hranici života a smrti. Tak na hranici šialenstva a debilu. To je cestu, to sa nebude dať prejsť. Tráva je taká pekná. Lebo to nie je tráva, ty debil, to je obilie. Áno, ale také sexy zelené. Pozri, ak idú za nami, tak mne sa niečo nezväčšilo. Aha, tak. Aj tam je ďalší. Aha, super. Ako sa sme tu stranu nechytili? No. To je mokný pes. Čo to hady? Že ona je mokrá. Že prečo cítim také? Jaj, preto, že tu by si sa začal honiť. Je zima, hajdu som. Menšíme ten počet lajkov. A nejakých, neviem koľko. A to je dobré, že to... Je mochýl! Ja ho chytím. Kokot. Kapušten. Ale čo mám? Jeď. Paráda. Práva tu. To je ten autobus, ten náš už išiel. Pred chvíľou i musel ísť od fakt mimo sa stredať. Práva začína húsnuť. Hej, poď si to úplne. Pozri, tu už máš skoro pokojne, hen tam bude pokojne. Ten tam bola len taká malinka. Jenom také veci naťahujú. Tak,
neradi. No. Ideme ešte za tebou novinár. Nie, poviem sa o to na to fotiť do tej baraky a koniec. To sa cítim na to, že ja som tady teraz s Viktorom utekal, lebo no, to ti poviem súkromí. Prosím ťa, s Feliciou stýdať. Tenisky normálne úplne mokré. To je maximálna mokrota. Začínam byť unavený. Ale Ale tak už naozaj. stačilo, myslím. Celodenno to asi nepôjde. Takých videí na Olympii je tam asi viacej, no? Či tam robil, že? Aha, domy tu vyrástli. Len... Teraz si to činám, no. Ale vždy je to lepšie než po kopcoch. Tak motivácia, že ešte 3 alebo 4 kilometra a sme doma. Aspoň je to rodina. Blížime sa ku koncu. Takže Už mi to cez Facebook. už sme v civilizácii. Aha. Takže Začali sme v stúpanie civilizácii. víťazov. Začali sme v civilizácii a aj končili v civilizácii. Takže Andrejko, pozdrav ľudí. Říkajú. Za 500 za 100 lajkov natočíme ďalší Bear Grylls. Nedostaneš ani vo sne. Daj, za 50. Tak za 50. Za 50. Normálne to povedz. Ideme pešo do Lužnej. A naspäť do Hamonekova. Zíhajú. Říkajú.